Na úvod nejaké organizačné veci, prosím vás, tí, čo majú pripravené príhovory, aby sa tu v zadnej časti zhromaždili. Poprosím organizátorov, aby si dali na seba tie šály a pásky a ostatní sa proste rozptýlili organizátori medzi účastníkov tohto stretnutia. Vážení občania, skôr než začneme toto stretnutie, ktoré máme naplánovaný začiatok na 15. hodinu, čas už postúpil, by som vás chcel najprv vyzvať, aby ste zachovali verejný pokoj, aby sme zachovali ako slušní občania, slušní ľudia, ktorí si chcú zobrať do svojich rúk vládu, vládu, ktorá nám všetkým patrí. To je obsah slova demokracia. Demos a krácia. Vláda ľudu. Máme tu nahlásené nejaké správy, že sa tu môžu zamiešať provokatéri medzi vás. Prosím vás, nenechajte sa vyprovokovať. Ak by niekto sa začal správať zvláštnym spôsobom, oslovte najprv organizátorov tohto stretnutia a riadte sa ich pokynmi. Takže to je na začiatok. Dovoľte, aby som sa predstavil. Moje meno je Jan Vaščák a budem moderovať toto stretnutie, ktoré sa volá Berieme si späť našu krajinu. Tento pamätný deň a v tomto čase sa okrem tohto miesta stretávajú obyvateľia našej krajiny aj v ďalších 10 mestách. Veď nám sľubovali za pár rokov naši politici druhé Švajčiarsko. 23 rokov je vlastne doba jednej generácie a nie je to málo ani v živote spoločnosti. 23 rokov je čas, keď sa treba zastaviť, obzrieť sa dozadu a začať porovnávať. Je to čas okrem čestnej a svetlej spomienky na tých, ktorí bojovali za lepší život v našej krajine, sa pýtať, či je to tá krajina, po akej túžili napríklad väzni uranových baní v Jáchymove alebo príslušníci PTP práporov. Sme tam, kam chceli dostať našu krajinu a naše životy, naši rodičia, starí rodičia, ktorí budovali túto krajinu, priemysel, mestá, cesty, ktorí v sebe dusili množstva skrivodlivostí, ktoré sa udiali počas kolektivizácie alebo počas husákovsko-bilákovských čistiek. Svoj názor, no zvyčajne iba raz. Neblíži sa situácia postupne k takémuto stavu, že sa bojíme povedať si svoj názor na hlas? Áno, a už je to tu. Moderní demokratickí vládcovia zašli do toho, žiadnu česť nemajú. Obyčajní ľudia všetkých európskych krajín vedia držať pohromade, lebo v každej krajine sú takéto pijavice, ktoré okrem iného spôsobili aj tú ťažkú ekonomickú krízu, ktorej my teraz sme. Zo svojich mizerných platov sa ešte musíme zbierať na zisky bank, ktoré práve v období krízy zaznamenávajú najväčšie výnosy a najväčšie zisky. Ešte raz, mohutnejšie, kto sme? Ešte raz. Tak sa to už hore aj počuli. Teraz budeme pokračovať ďalším bodom. Poprosím kolegu o prečítanie memoranda slobodného občana. Jednak je možné si stiahnuť na stránke www.memorandum.sk a jednak máme tu aj pripravené tieto vytlačené exempláre memoranda, ktoré sa tu teraz rozdávajú. Nech sa páči.
Mám 19 rokov, som taký istý obyčajný občan ako každý tu. Som študent, práve v maturičnom ročníku, tak dúfam, že zmaturujem, ale to iné. Čiže vám prečítam memorandum slobodného občana. Ja, slobodný občan, v hlbokej úcte voči kultúrnemu a národnému dedičstvu vyhlasujem, že sa ujímam vlády k tomu, aby som mohol spolu s ostatnými, rovnako slobodnými ľuďmi vládnuť v slobodnej spoločnosti, sa zaväzujem, že budem ctiť najvyššie morálne zásady a tie budú pre mňa zákonom. Absolútnou hodnotou je ľudský život a preto si vyhradzujem neodnímateľné právo na odmietnutie akéhokoľvek rozkazu, ktorý by ho mohol ohroziť. Ku svojej vláde nepotrebujem žiadnych prostredníkov, pretože tak ako každý slobodný občan má možnosť byť zvolený, ako je okamžite odvolaný. Ako občan s mandátom vládnuť nesmiem plnú zodpovednosť za svoje rozhodnutia, pretože som si vedomý ich vplyvu na životy nás všetkých. Zo všetkých síl budem chrániť a vyznávať najvyššie humánne cnosti, akými sú úcta k druhým, vzájomná láska a porozumenie, ochrana životného prostredia a jeho zdrojov, tolerancia ku všetkým vierovyznaniam, rasám, národom, národnostiam a etnikám. Rodina ako nedotknuteľný základ a pilier celej spoločnosti musí byť pod starostlivosťou, ochranou a preto sa zaväzujem poskytovať jej plnú podporu, a to najmä zabezpečením dôstojného bývania, ako aj dôstojných podmienok staroby. Po staročiach útlaku som si vedomý, že slobodu nemožno dosiahnuť bez umožnenia prístupu k potravinovým zdrojom a prírodnému bohatstvu pre všetkých rovnakou mierou. Navyše, aby slobodná spoločnosť nebola vystavená manipuláciám, musí byť zabezpečený priestor vo verejnoprávnych médiách na vlastnom vysielacom okruhu pod kontrolou občanov. Spôsob spravovania vecí verejných, ako aj všetkých verejných ústavné zákony vychádzajú priamo z vôle slobodných občanov a sú nadradené všetkým ostatným. Záver. Budeme si nárokovať finančné zadozučinenie v prípade poškodzovania cudzej veci od vlády Slovenskej republiky, pretože nesie plnú zodpovednosť. 23 rokov hľadeli svoje finančné záujmy. Príklad 528/2008, zbierka zákonov o pomoci a podpore poskytovanej z fondov Európskeho spoločenstva. Ďakujem. Takže by nám to mohli tie verchušky slúbiť verejného prejavu. Kde sú vaše sľuby, páni politici? Dosť bolo sľubov! Máme tu pripravených ľudí, zástupcov z rôznych profesí. Častokrát sú to profesie, ktoré patria k nosným pilierom našej spoločnosti, či už po stránke ochrany zdravia, vychovávania našej mladej generácie, alebo finančného zabezpečenia chodu tohto štátu. Títo ľudia sú ale častokrát nie, že aby boli ocenení spoločnosťou, ale sú neustále gniavení bezohľadnými daňovými predpismi, šikanovaní prebujnenou byrokraciou. Postupne tu prídu a budú hovoriť o svojich skúsenostiach. Pri tejto príležitosti ale by som chcel požiadať aj ostatných, je to verejné zhromaždenie. Chceme byť otvorení voči každému, kto tu je, kto skutočne má na srdci myšlienky, ktoré by chcel tu povedať do pléna, nech sa prosím vás najprv skontaktuje s niektorým